Ahojte, chcela by som vás privítať pri čítaní z knihy Život očami anjela. Budem dosť silná, aby som sa stala mamou. Je krásne, slnečné, júlové, nedeľné dopoludne. Už to asi na mňa prišlo. Cítim, ako mi oteká plodová voda, no nemám žiadne bolesti. Do nemocnice sa mi ešte nechce ísť. Teším sa na pečené kura, ktoré už rozvoniava po celom byte. No ešte musím vyžehliť plienky a oblečenie pre moje dieťatko, ktoré sa už pýta na svet. Tak ja budem mamou. Teším sa, ako si ho prvýkrát pritúlim k sebe, ako ho budem dojčiť. Som zvedavá, či to bude naozaj dievčatko, ako mi ukázal ultrazvuk. S mužičkom sme sa naobedovali, vzali sme pripravenú tašku s vecami a išli sme do pôrodnice. Lekárka mi vytkla, že som mala prísť hneď, ako začala otekať plodová voda. To bolo ale za privítanie. Je mi do plače. Som rozrušená. Neviem, čo ma čaká. Ako bude prebiehať pôrod? Budem dosť silná, aby som sa stala mamou? Tieto slová a vety mi stále dookola zaťažujú myseľ. Trochu sa ukľudním, keď na monitore počujem, ako môjmu dieťatku bije srdiečko. Je v poriadku. Od príchodu do nemocnice prešlo 7 hodín a bolesti žiadne. Neotváram sa. Je to normálne? Lekár ma utešuje. Áno, mamička, buďte kľudná, všetko je v poriadku. Je večer 9 hodín a ja začínam cítiť prvé kontrakcie. Sledujem hodinky. Kontrakcie prichádzajú v pravidelných intervaloch. Najskôr každých 10 minút, po hodine je to už každých 5 minút. Celú noc len chodím, lebo ležať sa mi nedá. Ak aj chcem zaspať, bolesti mi to nedovolia. Pýtam sa lekárov a sestričiek, dokedy sa takto budem trápiť. Len sa mi smejú. Vám kontrakcie ešte len prídu a to si potom užijete. Treba len vydržať. Len sa to povie, ale ja som už vyčerpaná. Padám od únavy. To mi oni povedia o 2 hodine v noci. Neverím, že to nie sú kontrakcie, veď ich mám stále a čoraz častejšie. Už sa rozvidnieva, konečne ráno. Možno sa už nájde lekár, ktorý mi pomôže. O 8 máme vizitu. Prišiel mladý, celkom sympatický lekár. Hovorím mu: Pán doktor, robte so mnou niečo, veď ja už nevládzem. On na mňa pozrie, skontroluje ma na monitore, usmeje sa a hovorí: Nebojte, všetko je v norme, dáme vám infúziu na otvorenie. Konečne so mnou niečo začali robiť. Prechádzam sa po izbe, počúvam, ako na pôrodnej sále postenkávajú, ale aj kričia ostatné budúce mamičky. To budem aj ja tak kričať? To naozaj tak veľmi bolí? Čo ma to čaká? Prežijem pôrod? No utešujem sa. Pravidelne zhlboka dýcham a čakám. Pozerám na hodinky. Je pravý obed. Bolesti príšerné. Nevládzem stáť na nohách. Volajú ma ľahnúť si k monitoru. Dajú mi pás na brucho, zapnú stroj a nepočuť nič. Žiadne zvuky. Žiadny tlkot srdca. Sestry hovoria, že stroj je pokazený. Tak sa nestíham zaťažovať tým, že asi bude nejaký problém s dieťatkom. Volajú lekára. Ten ma skontroluje a povie: Ideme rodiť. Hurá, konečne to bude mať za sebou. Pri pôrode sú 2 lekári. 2 sestričky ma usmerňujú a pomáhajú mi. Jedna stojí z pravej strany a druhá z ľavej. Tlačia mi na brucho, aby som rýchlo porodila. Celé to trvá 15 minút. O 12:25 poslednýkrát silno zatlačím a cítim úľavu. Dievčatko je na svete, no nepočujem nič.
Len vidím lekárov, ako ju zobrali preč. Čudujem sa, pýtam sa, čo sa deje. Prišla detská lekárka a hovorí: vaše dieťa má nejaké problémy, dáme ho na pozorovanie do inkubátora. To bolo všetko, čo mi povedali. Pôrodník ma ešte zašíval. Veselo debatujeme, smejeme sa. Už je zabudnuté nočné trápenie. Hovorí: vy musíte byť silná žena, keď to tak s úsmevom zvládate. Po hodinke ma odvážajú na izbu, aby som si odýchla a pospala. No dá sa spať, keď nič neviem o mojej Katke? Ešte som ju nevidela. A to už je večer. Lekári sa mi celé poobedie vyhýbajú. Ak ma aj prídu skontrolovať, uhýbajú pohľadom. Nič nehovoria. Mám sa vraj opýtať detského lekára. Konečne o 7. večer prvýkrát vidím svoje dieťa. Katka je v inkubátore napojená na prístrojoch. Okolo nej samá hadička. Je krásna, nádherná, bacuľatá. Ako by to ani nebol novorodenec dnes narodený. Koža pekná, jemnučká. Vôbec nie je zvráskavená od plodovej vody. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie čítanie s vami.